Ďakujem ti. Jajo. Toto kúpil oco, jaja. Fúha. Brokolica, výborne. To je čo? Sír. Áno, sír. Toto nevieme, čo je. Citrón. Citrón, výborne. Citrodeko. Ty si šikovka. Strašne si múdry. Toto je čo? Sír. Áno. A toto čo je, Oli? Pivo. Pivo? Nie, to sú paradajky. Zelenina. Zelenina. Mascarpone. Tak. Čo je tam? Špinavé? Zeler? Už taký veľký súsek. Zeler? Zeler. Zeler, veľký. Veľký, no daj, jogurt. Menší nemalý. Povedz Oliver. Dobre. Smotana. Šunku mi daj, šunku. Šunku, no. Ďakujem. Veľký zeler, áno. To je špinavý veľký zeler, to mama zoberie. Hej. Nech sa páči, musíš povedať. Páči. Páči, mami. Tvároch. Mňam.